Toto je podcast Trpí grpí. Trpí grpí by Unimedia Digiline. Ahojte, vítajte pri ďalšej edícii Digiline News číslo 4, ak sa dobre pozerám do svojej pamäte. Bože, moja mama to teraz bude počúvať a bude mi volať, že som zle povedal. Čo, máme učiť slovenčinu? Okay. Máme aj slovenčinárka. Čiže mám tu prvý tlak, ktorý som si samozrejme vytvoril na začiatku. Dobre, nevadí, poďme ďalej. Čiže číslo 4, tradičná zostava Denis Zuzka. A dnes začneme s Zuzkou. Takže opäť pre vás budeme mať cca 10 cca noviniek, ktoré sa točia okolo marketingu, digitálu, prieskumov, všetkého, čo potrebujete nutne vedieť, ak sa nejako točíte okolo online a okolo reklamy, a hlavne na Slovensku. Ináč, moja mama je tiež učiteľka, takže, hej, takže poznám ten tlak. Ja nemám hovoriť, že som mal štvorku zase na maturite, som mal zo všetko jednotky a zase čili štvorku. A preto nahrávaš podcasty a nepíšeš blogy. Píšem, ale dávam. A čo vlastne učí tvoja mama? Prvý stupeň, čiže aj slovenčinu, aj všetko. Takže, no, prvý príjemne. Stupeň. Tak ona nám môže kontrolovať nič do toho. Ja musím len inú kolegyňu zapájať. Pozdravujeme Rybku. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Ja začnem prieskumom, ako inak. Je to prieskum od Kantar, ktorého sa zúčastnilo 548 marketérov z Česka a Slovenska. A z neho vyplynulo, že marketéri sú veľmi pozitívne nastavení voči AI, až 84% z nich, pričom v rámci agentúr, ktoré boli zapojené, ten pozitívny sentiment bol ešte silnejší, až 86%. Keď sa pýtali, akože takéto najčastejšie využívanie, tak to bolo textová jazyková AI a potom nasledovala grafická, čo pekne ako potom kopírovalo s tým, že najpoužívanejšie vlastne AI nástroje bol ChatGPT. Ten dosiahol až 42% a Midjourney s 13,7%. 85% respondentov očakáva, že umelá inteligencia výrazne zrýchli realizáciu marketingových a PR kampaní. Avšak stále tam existujú nejaké také tie bariéry. Tie najčastejšie boli, sa týkali vlastne bezpečnosti dát, porušenia autorských práv alebo osobných údajov, prípadne nedostatočné dáta a ich kvalita a následne integrácia s existujúcimi systémami. Čo však úplne nereflektuje, ako sú nastavení bežní ľudia, pretože Kantar realizoval prieskum aj na bežných Slovákov a Čechoch v roku 2023 a tam sa vyjadrilo k umelej inteligencii pozitívne len 16% Čechov a 17% Slovákov. To je možné, keď si tak pozerám v mojom okolí, tak akože nejakí tí nemarketerskí ľudia moc nepoužívajú, či už je to ChatGPT alebo čokoľvek z toho, spom u mňa. Hej, ja tu mám takisto tak, že ak niekto to začal používať, tak musel ho niekto ovplyviť primárne z marketingu, reklamy alebo z takýchto iných segmentov. Ale možno tá nová novinka od Google Shopping, ktoré vlastne bude pomerne integrovať veľa AI nástrojov ako s cieľom zefektívniť nakupovanie, tak možno potom tí bežní ľudia zmenia aj názor na to. AI poskytne v rámci Google Shoppingu efektívne rozhodovanie pri nákupoch, kategorizovať bude produkty. Je tam aj možnosť virtuálnej skúšky oblečenia, čo sa myslím, že všetci muži potešia, že už nebudú musieť so ženami chodiť na nákupy. Ja určite. A vlastne ešte si tam bude možné robiť nejaké individuálne deal stránky, ktoré budú hľadať najvýhodnejšie ponuky. Mne sa to celkom páči, neviem, či ste to vy videli aj akože v realite, nejaké video alebo z toho overview, z toho interfejsu. A mi sa páči, že keď napíšem, že hľadám zimnú bundu, napríklad bývam niekde na severe v Žiline, tak ešte predtým, ako prejdem na tie produkty, mi tam to aj dá také odporúčanie, že keď bývaš na severe, často tam fúka, mal by si myslieť na to, že tá bunda má mať, ja neviem, napríklad, že kapucňu alebo niečo. Že ešte predtým, ako prejdem na samotný ten shopping, na samotné shoppingovanie, tak tam mám také odporúčanie, na ktoré myslieť predtým, ako si začnem vyberať. A potom ten nový shopping má milióny filtrov, ktoré predtým neboli. Čiže zatiaľ to je iba v USA stále, u nás to ešte nie je to nové rozhranie, ale vyzerá to naozaj ako e-shop s tisíckami produktov, čiže mne sa to veľmi páči. Ak bude umelá inteligencia naozaj inteligentná, tak by možno mohla aj hovoriť o tom, že ale dávaj si pozor aj na to, aby si nekupoval fast fashion a myslí na prírodu. Možno je tam taký filter, to som ešte nepreskúmal, keďže to u nás ešte nie je, ale možno tam je taký filter, že exclude fast fashion products alebo niečo.
Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Toľko AI, čo je takmer úplne povinná zložka pri všetkom, a my sme si to odbili na začiatku a teraz môžeme ísť do... Myšľam, že či ešte bude nejaké, ale tak mohli by sme sa aj vyhnúť, že je toho stále veľa. Z každý podcast je aj my sme iní. Ale keď sme pri tom Google, tak tam zostanem, a aktuálne je taká situácia, že americká vláda, alebo teda americké ministerstvo spravodlivosti rozmýšľa na rozdelení Google, čo je taká dosť zásadná vec, a je to v dôsledku rozhodnutia súdu o nejakej nezákonnej monopolizácii na trhu internetových vyhľadávačov. No a vlastne podľa rozsudku Google podpisoval s viacerými technologickými spoločnosťami drahé kontrakty na to, vďaka ktorým sa stal predvoleným prehliadačom vo väčšine zariadení. No a pokiaľ sa toto stane, tak toto rozdelenie by mohlo nasledovať taký historický precedens, ktorý sa v minulosti stal pri AT&T. To bolo už dávno, čo samozrejme nemusíme ísť úplne do histórie, ale aby sme mali taký nejaký prehľad, o čom to bolo, tak vlastne AT&T malo tiež monopol na také telekomunikačné služby do nejakých 70. rokov 20. storočia. No a vlastne opäť sa tam stalo niečo podobné, ako teraz vidíme pri tom Google, že v roku 1974 prišla žaloba od amerického ministerstva spravodlivosti, čo je teraz veľmi podobná situácia, a nastal tzv. Protimonopolný súdny spor. A keď v roku 1982 sa vlastne dohodlo, že AT&T sa musí rozdeliť na 7 menších regionálnych spoločností, ktoré sa nazývali tzv. Baby Bells, a tie vlastne prevádzkovali také lokálne služby, aj keďže oni podnikali v telekomunikáciách, tak AT&T si stále nechala také tie dlhšie linky po Amerike, a tie Baby Bells komunikovali na tie kratšie kvázi vzdialenosti. No, ale toto rozdelenie teda nastalo, a vlastne k čomu to vlastne celému spelo a čo bolo cieľom, tak aby nebol celý monopol v rámci jednej spoločnosti, ale aby bola vyššia miera konkurencie na trhu, čo viedlo k nižším cenám, modernizácii trhu, a logicky čím viacej spoločnosti je, tak tým je vyššia súťaživosť, túžba inovovať a tak ďalej. Čiže možno to isté sa snaží teraz urobiť americké ministerstvo spravodlivosti, a ako vieme, tak Google patrí pod Alphabet, pod spoločnosť, ktorá vlastní stovky entit, a z tohto systému, keď teda sa nastane to, o čom hovoríme pri Google, tak by sa mohlo stať, že sa odtrhne napríklad Android, Chrome alebo Google Play, čo teda Google sa tomu veľmi chce vyhnúť, pretože ako oni argumentujú, tak mohlo by to ohroziť, či už je to rozvoj nejakej integrácie AI do všetkých tých systémov, keďže si spolu nebudú môcť zdieľať dáta tak ako teraz, keď sú pod jednou entitou. Takže oni sa tomu veľmi chcú vyhnúť a hovoria, že poďme to riešiť, ale poďme to riešiť iba, zamerajme sa na tie kontroverzné kontrakty, hej. A nie, že na celé rozdelenie Google, tak som sa vám zvedavý, že ako toto bude teda smerovať. Ale to môže trvať roky, keďže ako vidíme na tom AT&T, tak... 8 rokov. 8 rokov, no. Čiže niečo takéto je na stole, tak som zvedavý. Moje ja, že čo bude. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. A ja v tom Google zostanem. Ľudia na oddelení venujúcim sa YouTube nelenia a stále testujú nové spôsoby, ako monetizovať YouTube. Najprv si teda posvietili na ľudí, ktorí používali adblockery, tým buď spomalili alebo úplne znemožnili prehrávanie videí. Teraz po novom testujú tlačítko preskočiť reklamu, ktorá si s vami zahrá schovávačku. Je na šedom pozadí a na neobvyklom mieste. S týmto tlačidlom experimentovali aj v minulosti, keď menili fond, jeho veľkosť, priehľadnosť pozadia, vypadlo slovo napríklad ads, a vlastne druhým testom, ako zvýšiť prísun peňazí do YouTube, je možnosť predplatného Premium Lite, ktoré bude asi o polovicu lacnejšie, ako je YouTube Premium. Túto verziu už v minulosti testovali v niektorých európskych krajinách. Aktuálne test prebieha v Austrálii, Nemecku a Thajsku. A ten Premium Lite vlastne nepriniesie úplne bezreklamový zážitok, čiže užívateľia ich uvidia len menej. A ešte, aby to bolo zaujímavejšie, nezahŕňa aj ostatné výhody, ako je offline sledovanie videí alebo YouTube Music. Čiže... To je taký hybrid, ako má napríklad aj Sky Showtime. Že máš lacnejšie reklamy. Áno, áno. Aj Netflix to bude. Dobre, že si použil to slovo hybrid, lebo mne to napadlo, že keby sme si to chceli pripodobniť k autám, tak je to taký hybrid, alebo teda plug-in hybrid, že ani nie úplne zadarmo, ale ani nie úplne všetky výhody, také niečo medzi, že aj chcem benzín, aj chcem elektriku, a tak si kúpim niečo, čo tie veci spája. No som zvedavý, že ako tam obmedzia tú frekvenciu reklam. Uvidíme, keď to príde, no. Ja zopakujem ako človek, ktorý sa živí reklamou, že YouTube Premium a 7,19 mesačne je jedna z najlepších investícií, ktorú robím každý mesiac. Odporúčam všetkým. No, ja poznám kolegov, ktorí teda to priamo nasadzujú, tie reklamné kampanie, a majú adblockery, čiže nebudem menovať, ale teda obuvník chodí bosí, či ak sa to hovorí.
No dobre, prejdeme z Google a z YouTube na iné sociálne siete. Ja stále počúvam z časti môjho okolia niečo také, že tie sociálne siete sú zlé, že zlý Facebook, zlý Instagram, že niekedy to nebolo a dopre sme sa mali, teraz je tam stále hate a neviem, čo všetko možné. No, make socials great again. Make socials great again. Keď nás budete počúvať, tak na budúci týždeň sú americké voľby vlastne, áno, na výsledky amerických volieb, takže zaznie to niekedy. A to sa mala... To som mal inak povedať a nenabádať na túto stranu, ale veď však vy ste inteligentní, viete. Benko, poďte. Ale keď sa pozrieme na čísla, čo ja mám rád, teda zase iný slogan Numbers Never Lies, aj keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, tak spotrebitelia stále interagujú so značkami na sociálnych sieťach a dokonca ešte viacej ako v minulosti. A keď si pozrieme na prieskum, na ktorý som narazil od spoločnosti Sprout Social, tak takmer 48% spotrebiteľov tento rok interaguje so značkami na sociálnych sieťach viac ako tomu bolo v minulom roku. Čiže to je takmer polovica. Čiže niečo také, že Facebook už je mŕtvý, uvidíte v ďalšej novinke, čo máme, tak nie je. Čo aj mňa prekvapili tie čísla. Uvidíme, nebudete ešte sa na ďalšiu novinku, ktorú budem potom hovoriť. No a 36% ľudí si udržalo rovnakú úroveň engagementu v porovnaní s minulým rokom. Čiže tento trend ukazuje, že napriek obavám zo sociálnych sietí spotrebitelia naďalej aktívne podporujú značky online. No a keby sa máme pozrieť na nejaký dominantný obsah, tak na sociálnych sieťach sú to aktuálne, keďže je busy svet a všetci tam ideme zabiť nejaký čas, teda ja už nie, keďže už ich nemám, tak stále swipeujeme, všetko možné robíme, tak dominantný obsah aktuálne musí byť obsah, ktorý je rýchly a rýchlo konzumovateľný a aktuálne teda vyhrávajú nejaké krátke videá, či už sú to stories alebo reels. No a dlhé formáty sú stále populárne hlavne na YouTube, čiže tam, keď si idem pozrieť nejaké video, tak tam si dokážem pozrieť aj to dlhšie. Pričom keď idem na Instagram alebo Facebook, tak proste to konzumujem extrémne rýchlo, čiže tam prevažujú skôr tie v rámci engagementu tie krátke videá. No a 78% používateľov, ktorí sú na sociálnych sieťach, majú účet aj na YouTube. No a 51% z nich aktívne sleduje ten dlhý obsah. Čiže čo to znamená? Máme tvoriť krátke alebo dlhé videá. Samozrejme odpoveď je, že zlatý grál ani v tomto neexistuje. Čiže značky, ktoré investujú do tvorby aj dlhého, aj krátkeho obsahu, tak si značne môžu zvýšiť nejakú svoju brand visibility, pretože na sociálnych sieťach zaujímu krátkým kontentom a potom prípadne dlhým na inej sieti. Čiže možno také odporúčanie na tvorbu kontentu. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. That's yours, Zuzka. Ja sa zase vrátim ku Google. Už rozmýšľam, že či sa to nemá premenovať na Google News. Ale chcem sa povenovať vlastne trendom v platenom vyhľadávaní, pretože Google svitajú ťažké časy. V roku 2024, čiže v tomto roku, klesol podiel v dominancii trhu vo vyhľadávacích reklamách v USA pod 50%. Tento pokles je spôsobený rastúcou konkurenciou z generatívnej AI, retailových médií a sociálnych sietí, ktoré priťahujú pozornosť používateľov aj inzerentov. Navyše, používatelia sú stále obozretnejší pri klikaní na reklamy, čo môže byť dôsledok zaplavovania Google obsahu spamom a generatívnym obsahom, ktorý poskytuje odpovede priamo bez kliknutia. Tie hlavné trendy sú teda rast výdavkov do vyhľadávacej reklamy síce je vyšší, ale je tam výrazne nižší poklek z zobrazení. Napriek teda štvoročnému, medziročnému rastu výdavku do reklamy vo štvrtom štvrť roku 2023 zobrazenie klesli o 15%, takže ešte raz, výdavky rástli o 4%, ale zobrazenia klesli o 15%. Ďalším tým trendom je pokles ochoty klikať na reklamy. Ten klesol medziročne v štvrtom kvartáli o 8% a najvýraznejšie práve v segmente retailu, tam až o 12%. A je to spôsobené práve tou konkurenciou. Významné ohrozenie prichádza aj zo strany TikToku, ktorý dokonca spustil vyhľadávacie reklamy. O tom si myslím, Denko hovoril minulý Digline News, čo tiež vlastne mení správanie používateľov. A takisto je zaujímavé, že síce retailové reklamy sú drahšie, tam priemerné kliknutie sa pohybuje okolo $1.32 v prípade Amazonu až na úrovni $1.5, ale tí ľudia sú omnoho atraktívnejší pre inzerentov z toho dôvodu, pretože majú vyššiu ochotu nakupovať. Takže uvidíme, kam to povedie.
No, vidím, že určite rástli také tie, no sa to nazýva, že zero click searches, že ja niečo hľadám a tým, že mi tá generatívna AI dá odpoveď v tom momente, čo to napíšem, tak ja už nemám potrebu klikať na reklamu, hej, toto sa dialo v minulosti pri nejakých lokálnych reklamách, že ja som hľadal niečo v mojom okolí, ono mi to vyhodilo hneď odpoveď, ja som už nemusel potom ďalej klikať, čiže toto potenciálne tiež ovplyvňuje to, čo ty hovoríš, že ja tam prídem, pozriem si, čo potrebujem a idem preč, hej? Takže už potom akože nevenujem tomu reklamnému obsahu, možno nejaký obsah, keď som našiel odpoveď. Čiže... No, táto novinka je veľmi dôležitá, ak máte klientov, alebo ak ste sami klienti a kladiete si otázku, že prečo možno investujete viac a dostávate menej, tak nie je to asi primárne spôsobené tým, že niekto niečo zle nastavil, no, ale je to naozaj trend, je to niečo, čo sa deje celosvetovo. A bude sa to možno ešte prehlbovať. A tých pod 50% to asi iba v USA, u nás to podľa mňa je značne väčšie, cez 80 stále, 90 už možno aj, teda stále, lebo tak tam je, tam aj ten Amazon dosť teda ich ovplyvňuje, aj ten TikTok teraz, čo má search, aj to u nás ešte až tak nie je, čiže u nás sme podľa mňa stále nejaký 90, ale tak tam pod 50 to už je slušné číslo. Tak ale tento lokálny trh zase má problém s tými čínskymi e-shopmi, nie, ktoré vedia proste zaplaviť vyhľadávanie tak, že bežný lokálny inzerent sa tam asi na tú prvú stranu ani nedostane. No. Vieme, koho myslíš, chceme ho venovať. Dáme tému pokoj. Ako sa povedal skýler. Ale tak, jak sa hovorí, každý bojuje so svojimi Číňanmi. Svojimi skrytými Číňanmi. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Poďme na ďalšiu tému a povieme si, že kde najčastejšie Slováci objavujú nové značky. Akože mňa to celkom prekvapilo, že tam je jeden dominantný kanál. Tak, aby som vám povedal teda o tomto prieskume, tak máme taký prieskum, ktorý realizovalo NMS Market Research Slovakia. Zúčastnilo sa o 1020 respondentov. Aby sme mali na úvod teda nejakú metodológiu. A reprezentatívna vzorka bola populácia 18+. A teraz otázka zniela, kde ste poslednom období spoznali nejakú novú značku, ktorá vás zaujala. A ja tu mám rozpad takej celkovej populácie a potom to tu mám na Gen Z, Millennial, Gen X a Baby Boomers. A v celkovom tom prehľade vyhral Facebook s 22% a na druhom mieste sú online vyhľadávače. Čo mňa prekvapili online vyhľadávače, že tam nájdem nejakú značku. Ej, lebo my sa vždy bavíme o napríklad teda searchi, že už to je nejaký spodok funnelu a tam už prídem, keď viem, čo chcem a tak ďalej. Čiže v tejto metrike, že som objavil nejakú novú značku, mňa ten search akože prekvapil, že bol som z toho značne prekvapený, myslel som si, že tam bude niečo iné. A máš aj osobnú skúsenosť pri tých vetrovkách, že sa to stalo? No ja som si nekupujem online vetrovku, čiže neviem, to bol googlovský príklad, to, čo som hovoril, takže ja som značne nie dobrá vzorka, pretože ja tým, že už som nevyužívam až tak aktívne všetky tie platformy, čo tu sú uvedené v tom prieskume, tak ja som asi úplne dobrá vzorka, ale Facebook v podstate dominuje v každej tejto kategórii, hej? Čiže keď som to povedal ako celok, tak Facebook 22%, online vyhľadávače 15%, Keď ideme napríklad už na Gen Z, čo je teda 12 až 27 rokov, tak tam absolútne dominuje Instagram so 44%. Nie? Čiže 44% opýtaných povedalo, že na Instagrame našlo nejakú novú značku, ktorá ich zaujala. A na druhom mieste je YouTube. Čo paradoxne by sme možno čakali ten TikTok, ktorý teda aktuálne je tu veľmi skloňovaný u nás, ale ten dosiahol len 18%, čiže ešte menej ako YouTube. Čiže... Zároveň to ale sedí s číslami absolútnymi, lebo stále má Instagram a YouTube oveľa viac aktívnych používateľov, či mesačných alebo týždenných, čiže zase on mal byť ako keby na... Je to priemerne 3,5 na slovenskú populáciu. Minimálne na 3., 4. mieste. No a keď prejdeme teda na ďalšiu kategóriu, čo sú mladší mileniali, kam ešte zatiaľ stále patrím aj ja, to je 28 až 34 rokov, tak na prvom mieste je Facebook, ale veľmi tesný záväz 1% Instagram, čiže 26 a 25%. Počúvaj, Denko, ale keď teraz nie si na tých sociálnych, tak kde to budeš teraz? Tak tam by som mal... TV reklama, ak zostane. Ty chodíš do kamenných predajní, čo on teraz? Nie. Windows shopovať? Počúvaj, no, že online vyhľadávače stále využívam, TV reklamu nepozerám. Ja som úplne ideálny príklad. Online obchod, tam niekedy chodím, v kamenný obchod, teraz nechodím, radšej nech mi to manželka nakúpi. Ale teda vyhrali Facebook, Instagram, no a opäť sú tam online vyhľadávače na druhom mieste spolu s YouTubeom. Aj. Čiže pre mňa prekvapenie. Potom máme staršie mileniály, čo je 35 až 43, tam si asi vy, ak sa nemýlim, tak vy môžete potvrdiť, že stále je tam Facebook prvý a na druhom mieste opäť vyhľadávače. Hej. Takže, ešte tak. Ja si neviem predstaviť, alebo neviem si spomnúť, že som na Facebooku objavil nejakú značku. Akože ja som úplne, že ak, tak proste Instagram. Ak, tak Instagram. TikTok nepoužívam, takže to tiež nie. A online vyhľadávače
Ale možno, možno to ľudia berú, vieš, že hľadaš nejaký produkt, prejdeš na nejaký cenový porovnávač áno, a tam zrazu objavíš značku, lebo má lepšiu cenu a zrazu teda môžeš to brať, že si objavil nejakú značku. No alebo, značku, vieš, alebo ten shopping funguje tak, že keď si dáme konkrétnu značku, tak dole mi vypíše aj tie iné. No a televízia, keď sa teda keď dostaneme, tak bola na druhom mieste pri jednej jedinej generácii, čo sú baby boomers 60 rokov plus. A pri ostatných vlastne nebola na prvých troch priečkach. Čiže TV reklama pri Baby Boomers dosiahla 15% podiel a Facebook bol stále aj u nich na prvom mieste. A tam ja mám jednu teóriu, že prečo to tak je, ale je možné, že ak ide niekto do telky, tak je vysoko pravdepodobné, že je to skôr už zavedená značka a nie je nejaká nová. Že tie nové značky, že keď človek ešte on objavuje, tak skôr najprv začne tým onlineom, až keď je naozaj etablovanejšia, väčšia, až tedy idú do telky. Takže konkrétne pri objavovaní, že nových značiek, iných značiek, aby to tak mohlo byť kvôli tomuto. Ešte, aby sme nezabudli na generáciu X, čo je teda 44 až 59, opäť vyhral Facebook 23% a vyhľadávača na druhom, takže to len aby, ak patríte sem, aby ste nemali pocit, že sme vás na vás zabudli, takže také sú čísla. Počúvate podcast Trpí Grpí by Unimedia Digiline. Ja pri tom nakupovaní zostanem. Slovenský e-commerce vzrástol v treťom kvartáli 2024 o 3%. Pomohol mu hlavne september, pretože počas horúceho leta došlo k spomaleniu predajov. Jediný akože náraz zaznamenali produkty a to je zaujímavé. Najprv, že zrnková káva o 320% a potom už pochopiteľne klimatizácie, hlavne mobilné klimatizácie. To som totálne, ja som vlastne celé leto nakupoval zrnkovú kávu a kúpil som si klímu. Mobilnú klímu ešte treba povedať, že? No, vidíš, a teraz mi to potvrdzuje. Mi to potvrdzuje ten predošlý príklad, lebo áno, ja tiež hľadám nejakú, som hľadal takú, teraz som začal piť filter, však to vieme tu všetci popíme. Teda teraz, no už pol roka dozadu. A mám rád také tie fermentované kávy, ešte stále mi to občas chutí, takú jahodovú, melónovú a tak. Tak tiež vlastne, keď som hľadal nejakú, že fermentovaná káva, tak som objavil nejaký nový e-shop, čiže v princípe to sedí, no? Keď si to takto rozbijem na drobne. Takže pribúda nám kavičkárom a ubúda nám psíčkárov, lebo sa menej predávali granule pre psov a elektrokolobežky. Možno ľudia dostali strach, že musia mať vodičak k tomu. Priemerná výška objednávky sa držala na úrovni 64 eur. Je to mierny pokles oproti predchádzajúcemu obdobiu, pretože ľudia sú cenovo citlivejší a dôkladne porovnávajú ponuky. Výhľad na Vianoce nie je taký optimistický, pretože spotrebitelia sledujú ekonomickú situáciu, rast cien, čo môže ovplyvniť ich ochotu míňať. Čo je pozitívne ešte je, že vlastne respondenti boli veľmi spokojní so slovenskými e-shopmi. Customer satisfaction bola na úrovni 95%. Oproti ale Česku, ten vývoj optimizmu ohľadom nejakého míňania peňazí je o mnoho horší. Takže vianočné obdobie bude trošku ťažšie. Možno psovi tiež menej chutí teraz, keď vidíš všetko, čo sa deje okolo. No preto, cez leto nechutilo psom jesť granulami. A je to tak. No. Mám taký automatický dávkovač, že mu dáva ráno na obed a večer a niekedy naozaj, že dva dni neje, tak musím mu to vypnúť. Šetri ti peniaze. Ja mám väčšinu darčekov už nakúpených, takže vlastne to asi spadlo do septembra. Tak si jeden taký zodpovedný, že potom nemáš taký máš. Ja milujem nakúpať darčeky, ja mám na to zoznam a teraz zrazu zistujem, že už väčšinu nakúpených vecí mám a tým pádom to už je také obdobie, že to už skončilo. No, takže toľko k nakupovaniu darčeku. Ja si myslím, že ešte v nejakých Digiline News budeme mať prieskumy a štatistiky ohľadom Vianoc, lebo to je populárna téma. Ale poďme na ďalšiu novinku. Počúvate podcast Trpí Grpí by Unimedia Digiline. Trpí Grpí. Môžeme ísť na ďalšiu sociálnu sieť, teda, ktorá na Slovensku ešte samozrejme nie je až tak masovo populárna, a je ňou teda LinkedIn, ktorý teda za túto novinku ďakujem tebe, Janči, teda samozrejme, ale si pripíšem teda zásluhy, že ju ale pomôžem. To je Facebook pre 40 ročných. Môže byť. Ďakujem, že si starý a prinášaš LinkedInové novinky. Musím uvieť zdroj, vieš, tak aby si potom nebol nahnevaný. Tak dostal LinkedIn, si predstavte pokutu 310 miliónov eur. Čiže to je to, čo my dlho hovoríme, že keď zbierame dáta, tak musia byť súľadiť GDPR, čo teraz sa ukázalo teda, že bol LinkedIn nabonzovaný, pretože Írska komisia pre ochranu údajov, Data Protection Commission, im udelila túto pokutu a toto roznamenie je celku čerstvé 22. oktobra 2024. Začalo sa toto vyšetrovanie vlastne na základe sťažnosti. Ako som už povedal, tak
jednoducho ich proste niekto bonzol a ten niekto bol, je to po francúzsky, tak som zvedavý teraz, že ako to prečítam. Je to takzvaná La Quadrature du Net, čiže je to taká francúzska advokátska skupina, ktorá presadzuje digitálne práva a slobody. Tak títo ich proste nahlásili, vyšetrovala sa to a táto pokuta nakoniec bola udelená za porušenie pravidiel GDPR v oblasti teda spracúvania osobných údajov. Na LinkedIn teda spracúval údaje na účely behaviorálnej analýzy a cielenia reklám. No a získanie súhlasu od používateľov teda vraj nebolo v súlade s GDPR, čiže tento súhlas, ktorý oni vraj teda dostali, nebol dostatočne informovaný a jednoznačný, čo stále hovoríme aj pri kukylište, že batany by mali mať rovnakú farbu a tak ďalej, proste všetky tie náležitosti kukylišti, čiže hovoríme to nielen tak, takže aby sa to nestalo aj vám, tak bacha na to. No a táto pokuta zahŕňa 3 administratívne pokuty a musia to samozrejme všetko napraviť, takže to ich teraz čaká, takže majú čo robiť. Je to pár peňazí. Dobre si to prečítal po francúzsky. Áno, viem. Som dal ráno ešte, že ako sa to číta. Takže v tejto časti ste sa zatiaľ dozvedeli, že Denko má psa, Luzka je po francúzsky, moja mama je slovenčinárka. Poďme ďalej. Ja mám trochu také až sci-fi a hororovú novinku, pretože spoločnosť LG začala v nových modeloch a aj tých dražších svojich televízorov prehrávať reklamy cez šetrič obrazovky, čo vyvolalo zmiešané reakcie. Reklamy propagujú zatiaľ LG Channels alebo iné značky a prekvapia divákov počas nečinnosti televízora, čo má podľa LG zvýšiť ich efektívnosť. Reklamy sú našťastie bez zvuku a funkciu Screen Saver Promotion je možné vypnúť cez nastavenia. Tento prístup je vnímaný z hľadiska marketérov ako inovatívny, ale pre bežných používateľov obťažujúci, ale môžeme možno očakávať, že podobné reklamné praktiky budú v budúcnosti častejšie. Čiže čo všetko, čo bude mať screen, bude mať aj reklamu. To je zaujímavé, ja mám LG, ešte nie úplne ten najnovší, ale že my vieme, že sa tam dajú nakupovať aj na tom homescreene už reklamy, ale mne tam ešte akože nič nevyskočilo, úprimne, mne osobne. A na tom šetriči je to také, no, že kúpiš si drahú televíziu a rozhodne tam niečo skáče. No, môžeš to vypnúť, ale tak predvolenie je to zapnuté. Neviem ani, že ako mám na to, aký mám na to, dosť pracovne na to mám pohľad, že super, ďalší dodatočný reach, ale z používateľského hľadiska je zaujímavé, no. Ja mám doma Samsung The Frame a ja som si ho kúpil... Ja mám The Frame, ale? V druhej izbe. A ja som si ho kúpil preto, že tam bude mať tie obrazy, budem no, si ich meniť. No a musíš platiť členstvo. A potom som zistil, že to stojí ale že 30 eur mesačne. Nie, až takto 7 eur mesačne, alebo tak. 7 eur? To bolo okolo 100 eur, tuším. Nie som si istý, nie som to zavrhol. Máš tam nejaké free? Opäť, no a to teraz free? Ste sa opäť dozvedeli, že máme frame. Ja neviem, či vás to zaujíma. Nieš, podľa mňa to je dobrý podkaz aj pre zlodejov, že keby chceli vedieť, čo máme, akú výbavu. A keď už zoberiete frame, keď už zoberiete frame, zoberiete aj psa, lebo tak už to nevydrží. No, ale ja tu mám teda jeden ten istý obraz, ktorý je free od začiatku. Čiže... Tam je taká zebra? Nie, také či... rúžové. Také rúžové, neviem, pláž, alebo... A ich tam viac, asi 10, ich máš, musíš sa pohrať. Tak to si vidím. A vieš, tam dať aj vlastné fotky, ja som si tam dal fotky. Svoje, normálne z apky. No, teraz nechcem sa pozerať na seba. Ne, lepšie. Môžeš si tam nespísať. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Poďme zo social na nejaký programatický nákup, tak platforma Teads vlastne vyhrala ocenenie ako Best Buy Site Technology. Opäť to je celko čerstvá novinka z októbra. No a tento úspech vlastne zaznamenala v prestížnej akcii European Video Awards, ktorá sa konala v Londýne. A vlastne za čo získali toto ocenenie, tak je to hlavne za aktiváciu funkcionality, ako je Carbon Footprint Reduction, a vlastne Attention Measurement, ktorý vlastne v Teads Ads Manageri aktívne využívajú v kampaniach aj my. No pointa vlastne Carbon Footprint Reduction funkcie je, že presne vidíte napríklad, že ktorá kampaň vám vygeneroval koľko emisí na základe inventory, v ktorom bežala, na základe veľkosti kreatívy a tak ďalej. A je to tam tak ľudsky vysvetlené, že táto kampaň teraz minula zapričinila toľko emisí ako let napríklad jedného pasažiera z Londýna do New Yorku a tak ďalej. Čiže táto funkcionalita je automaticky v Teads manažeri, využívame ju i my, a rovnako potom tam je attention measurement. Čiže za tieto dve funkcionality vlastne získali toto ocenenie.
A ešte takú zaujímavosť, ktorú tu mám, že podľa správy EdNet Zero, internet zodpovedá za 4% globálnych uhlíkových emisí, čo je vraj, teda podľa nejakých štatistík viac ako letecký priemysel. Hej. Čiže toto ma akože celku uchvátilo, že internet má viacej uhlíkové stopy, ako má letecký priemysel, lebo to keď si to predstavíme, čo všetko je vo vzduchu, keď niekedy pozriem ten flyradar, tak nad Európou je neviem koľko tisícov lietadiel, takže znižovanie uhlíkovej stopy je samozrejme dôležité aj podľa nás, len teda vieme to ovplyvniť čiastkovo, no tak snažíme sa o to i my a tak nás počúvate, chlapci z TIC, Ondro, Pepa, tak gratulujeme vám k tomuto oceneniu a sme radi, že vás máme ako partnerov. A táto podľa mňa novinka je aj dôležitá pre ľudí z kreatívnych agentúr, aby sa snažili znižovať dátové veľkosti a prispievať tak k zelenšej planéte. Áno, dátová veľkosť je jedným parametrom, ktorý to ovplyvňuje. Samozrejme potom najviac neekologické zariadenie je televízia, bo je to najväčší screen, ktorý sa ale najviac tepla. Čiže najekologickejší placement, alebo teda device je telefón, najmobilný. Je to tak podľa štatistik. No a väčšina ľudí vlastne má zapnutú aj telku a ešte používa telefón, takže to je výsledok. Ideálna kombinácia je pozerať telku a byť na mobil. Áno, a popri tom jesť ešte hovädzie mäso, ktoré spôsobuje viac uhlíkovej stopy ako celý letecký priemysel a internet možno dokopy. Takže dobrú povedal chuť. Vegetarián. Zdaj avokádo, táto, je pol sveta. Táto. Inak avokádo doma, že nikdy som asi nemal. To je z nejakého dôvodu. A si predstav, že chceš taký hovädzí steak z avokádu. Ale musím povedať, že naposledy som mal špargu z Peru. Takže ďakujeme pekne za počúvanie. Dneska to bolo živé. Takže dneska ste počuli 10 noviniek z online sveta a 12 noviniek z osobného života. Z osobného života. No a došli sme ale zdarne nakoniec. Dokonca budete mať túto časť veľmi tesne po tej poslednej. Alebo idem na dovolenku. Musím to rýchlo náhrať. 13. novinka. 13. novinka. Čiže tí zlodeji vedia, že ideš preš a máš krajinu. Nepovedz ešte, kde bývaš. Ne? Nechcem tvrdiť, že ten frame už chcem vymeniť, lebo potrebujem tam lepší zvuk naň. A celkom by sa mi hodilo. Ale takto, že keď ho budete brať, tak ten stojan je neporušený, lebo vŕtať zase do steny, to sa mi fakt nechce. Takže veľmi opatrne zvesiť a obísť tie kamery, čo mám ešte v byte, ako 14. novinku. Dobre, asi poďme ďalej pracovať na niečom inom. A ďakujem, že ste nás počúvali. Vidíme sa cca o 2-3 týždne pri ďalších novinkách. Toto bol Janči, Denko a Fiska. Ahojte. Čauko. Počúvali ste podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí by Unimedia Digiline.